Už sme hore, teda som hore, neviem, kde je môj Pikachu. Niekde sa mi stratil. Tu sú nejaké hotely, hojdačky, preliesky, všeličo, ja by som si tiež išla tam zahrať. A ináč ten tenis vôbec nebol zadarmo, stojí 20 €, tuším na hodinu, nejak tak veľa. A je tam bar, dá sa tam ísť na toaletu. Dá sa tam zahrať kurty, bary sú všade naokolo, takže sú tu podniky všade. Veverinka tu bežala malá, no tu už nenájdem, bola malička veľmi. Takže dieťa jak bežkala, no, neviem, ne. To je nejaký park zábavný pre deti a pre dospelých. Možno tu sa bude nachádzať môj Pikachu. Bo ináč neviem, kde je. Toto tam je také farebné. Rýchlo ideme sem. Na lotičky. Dá to tu zábavne. Tak preliesky. Hádam ho nájdeme tu. Je to takýto jarok. Dá sa tu prejsť. Aj tu sa dá voziť. Takže hojdať. Všeličo od podnik. Takže sú nejaké šmíkačky a taký podnik. Ja nemám tu mobil. Neviem ho nájsť. Aha, je tu nejaký aj člnky sú tu. No. Taká pekný podnik tu je. Stoličky, lavičky. Idem si sem sadnúť a počkám na ňo, a on dojde.